Napokon iba dva slovenské týmy odohrali súboje posledného 11. kola Československej Moligy v tomto kalendárnom roku v sobotu. Pozornosť sa sústredila do šale, kam pricestovala Pražská Slávia ako tretí celok tabulky, avšak prípadné víťazstvo by ju katapultovalo na čelo tabulky práve pred vedúcu šalu, ktorá v doterajšom priebehu zaváhala iba raz v minulom kole v Moste. Zverenky Petra Pčolu si to veľmi dobre uvedomovali a prílišná zodpovednosť im zväzovala ruky. Od začiatku to bol tuhý boj o každú loptu a ani jeden zo súperov nepúšťal toho druhého do úniku. Na dva presné zásahy domácich dokázala Slavia odpovedať rovnako a v 16. minúte sa dostala do vedenia 7-6. Po vylúčení Variašiovej navýšili svoj náskok na 3 góly. Šala sa v ďalšom priebehu opäť dotiahla na dva presné zásahy, ale v závere jej zlyhávala súhra aj koncovka, keď sa v bráne blísla česká reprezentantka Petra Kudláčková. A po presných zásahoch Holečkovej s Jestřípkovou odchádzali domáce do šatní s mankom 16-11. Prestávka však pčolovým zverenkám prospela, zodvihli hlavy a vleteli do druhej časti v tradičnom štýle. Sériou 4 presných striel dotiahli na najtesnejší rozdiel. Švihnosová dokázala kontrovať až v 37. minúte a po dvoch ďalších góloch šalianky v 39. minúte vyrovnali na 17-17. Zlepšenou obranou, kde tradične pomáhali jedna druhej a tiež dôležitých zákrokoch Sone Furgalákovej, umožnili hostkám skórovať počas 19 minút iba 3-krát a v 44. minúte po strele vynikajúcej Koenigovej viedli 20-19. Nervozita sa stupňovala, čo malo za následok niekoľko vylúčení, aj nepremenené sedmičky na oboch stranách. V 52. minúte však Variašiová poslala šalu do dvojgólového náskoku. Od tej chvíle už domáce vedenie z rúk nepustili a hoci sa Slavia niekoľkokrát priblížila na gól, rozhodujúci úder prišiel v podobe trojgólovej šnúry, po ktorej necelé 2 minúty pred koncom vyhrávali šalianky 27-23. O posledné dve gólové strely sa postrali Novotná s Vostárkovou, no tie už len skorigovali na konečných 27-25. Víťazný tým strelecky potiahli 7-gólová Olivia Štípová, ktorá premenila 5 sedmičiek, 6 gólov pridala Barbora Koenigová a 5 Katarína Počíková. Najlepšou strelkyňou Slávie bola 4-gólová Veronika Holečková. Šala tak s istotou prezimuje na vedúcej pozícii v tabulke Moligy. Pred druhým Mostom má náskok 3 a pred treťou Sláviou dokonca 4 bodov. V ďalšom sobotnejšom stretnutí nezaváhal Písek na palubovke Zlína, kde po vyrovnanom prvom polčase napokon triumfoval presvedčivo 38-29. Gólostroj opäť predviedlo duo Stelnerová-Korešová, ktoré nastrieľalo do vedna 23 presných zásahov. Písku patrí v tabulke 7. priečka o 2 body pred Olomoucom, kam cestoval druhý slovenský tím v rámci 11. kola v sobotu, Stupava. Minuloročný nováčik vôbec nezachytil úvod duelu. Po 5 minútach prehrával 0-5 a tréner Olšavský si vzal oddychový čas. Ani ten ale nepomohol. Olomoučanky na domácej palubovke dominovali a po kanonáde presných zásahov prehrával slovenský zástupca v 21. minúte po 4 góloch Záviškovej 1-14, keď otvárací gól hostiek vsietila na konci 6. minúty Pavla Bahorecová. Na začiatku 23. minúty pridala ďalší Kováčová a Stupavčanky sa prebrali. Dokázali odpovedať na strely súperiek. Po 4-gólovej šnúre v závere polčasu však viedol Olomouc 19-4 a na polčasových 20-6 upravila zo sedmičky Sarah Kujanová. Po zmene strán sa obraz hry nezmenil, hostky sa nedokázali dostať do tempa, na domáce góly odpovedali iba sporadicky. V 50. minúte znižovala Bahorecová na 31-13 a hoci sa snažili zabojovať o lepší výsledok, 4 góly nastrieľali až v samom závere. Bahorecová, Galková, Jagodič a Gašpareková, ktorá upravila na konečných 34-18. O najviac stupavských gólov 4 sa postarala Melanie Jagodič, 3 pridali Pavla Bahorecová s Luciou Kováčovou. Najlepšou kanonierkou Olomouca bola 7-gólová Iva Závišková.
Olomouc si pripísal druhé víťazstvo v rade a posunul sa pred Plzeň na 8. priečku. Súboj 11. kola medzi slovenským a českým majstrom Michalovce Most odložili na útorok 20. decembra pre pohárové povinnosti Juventy, ktorá v nedeľu vyhrala po domácom dueli aj odvetu na palubovke švédskeho Lugy a po víťazstve 26-19 postúpila do 8 finále Európskeho pohára. Zápas medzi Dunajskou Stredou a Plzňou sa musel odložiť pre Marotku v týme Plzne, ktorá sa obrátila na slovenského vicemajstra s prosbou o preloženie súboja. Termín zatiaľ nie je známy.